Takže nazdar všetci, moje meno Silly White Man, vítam vás pri svojom treťom White Vlogu. Sú Vianoce, ako ste si tematicky už mohli povšimnúť. Tá hudba na začiatku, to boli prípravy na strihanie a vytvorenie prvej recenzie z tohoto kanála. Konkrétne na hiphopový album. Všetky bližšie informácie sa dozviete až priamo vo videu. A tak mi prišlo hodné, že keď už sú tie Vianoce, by som mohol dať taký vianočný tematický vlog. To so Santom. A tak no. Ja som vás všetkých pozdravil, aby ste mali pekné sviatky. Aby ste veľa darčekov podostávali. Aby ste sa nezadrli kostiu z kapra. Alebo psa. Proti gustu žiaden disputát. No tak, no. Dnešný večer bude štedrý večer, ako isto viete. Budú sa rozdávať darčeky. Ale nezabúdajte, že štedrý a milý na seba by ľudia mali byť každý deň v roku. Nielen jeden deň v roku. Však ano. To by bolo na dneska asi všetko odo mňa. Tak sa teda majte, užívajte dneska a sa s vami učím. Čus! Mi nehrá hudba?